Tak ukázali sme v priebehu 7 dní 3 tváre, sa dá povedať, v stredu minulý týždeň proti Interu, zhruba podobná, potom výborná sobota v Komárne a dneska zas to bolo tak ako proti Interu, možno že skoro s rovnakým priebehom. Podľa toho, jak vyzerajú čísla, štatistika, sa to zdalo na tesné víťazstvo Prievidze, ale v podstate tá Prievidza celý zápas 38 minút vyhrávala, držala opraty, padalo im zo začiatku z pola, zónová obrana ich trošku pribrzdila, ale nás pribrzdila neschopnosť doskočiť lobdu a nájsť také chladnokrvnejšie riešenie v útoku. Záver sme snáď mohli zvrátiť, ale myslím si, že spravodlivo treba skonštatovať, že sme si nezaslúžili vyhrať a tá záverečná akcia, ktorú sme mali v protiútoku 3-1, skončila blokom a dala tú značku tohoto zápasu, ktorý dneska sme odohrali. Myslím si, že sme videli z nášho tábora po sobote, po kvalitnom výkone veľmi rozharanú hru a tá nestačila na dobrý tým Prievidze.